sa nám stávať, pretože celú noc okolo nás behali potkany. Nemohli sme poriadne spať. Potkany! Má to svoje následky. Je niečo pred 8 hodinou ráno, po ťažkej noci, ktorú nám nepríjemňovali všade prítomné potkany. Chodili doslova ku stanu, šramotili, hrali sa, behali, naháňali sa, pišťali. V diaľke sa opäť ozývala sova a ranný budíček nám spravil Ujo traktorista, ktorý prišiel poorať miestne pole, na ktorom sme spali. Sa vydávame opäť na Dunaj. Dneska by sme chceli splaviť až do Topolníkov, alebo iba do Topolníkov, nakoľko sa snažíme odfotiť volávky a natočiť niečo z miestnej flóry. Dopijeme ránu kávu a môžeme ísť na to. Tak bohatú biodiverzitu vtáctva, aká je na Malom Dunaji, nájdete inde len ťažko. Len tie volávky nám vždy ufojazdia priamo spred objektívu. Nemajú radi pozornosť. Aj ten najmenší pohyb ich upozorní na blížiace sa nebezpečenstvo. No nakoniec máme šťastie a nájdu sa také, ktoré nám ochotne zapouzujú vo všetkej svojej kráse. Osobitnou stránkou lužných lesov je bujné a rozmanité rastlinstvo a práve preto sme tento diel venovali aj spoznávaniu miestnej flóry. Poďme sa spoločne pozrieť na ďalšie vodné rastliny, ktoré môžete nájsť v Malom Dunaji. Začneme napríklad takouto dlhou rastlinou, teraz som z nej trošku otrhla. Ide o stolístok praslenovitý, ktorý spoznáte podľa jeho charakteristických lístkov. Tiež rastlina pomaly tečúcich alebo stojatých vôd. Trvalá. Presunuli sme sa k rastline, ktorá sa nazýva červenavec. Má takéto dlhé kopiovité listy, zafarbené do červená. Môžete ju nájsť po celom vodnom toku Malého Dunaja. A zaujímavosťou je teda, ja osobne neviem presne, o ktorý druh červenavca ide. Červenavcov je veľmi veľa, dokonca až 100. A niektoré z nich sú veľmi vzácne, pretože sú veľmi citlivé na znečistenie vodných tokov a znečistenie vôd. Avšak našťastie tento sa stále vyskytuje u nás v Malom Dunaji, takže si ho môžete pokojne obzrieť po celý čas. Leknica žltá je jednou z najtypickejších rastlín, ktorú si môžeme všimnúť na brehoch Malého Dunaja. Má krásny žltý kvet a typické leknové listy. Lekien je samozrejme veľmi veľa. Napríklad v Európe, konkrétne v Španielsku, sme sa stretli s jedným leknom, ktoré sa pochádza z Mexika, volá sa lekno mexické, ktoré je na tomto území invázne a porastá celú hladinu riek. Našťastie pri leknici žltej nemáme tieto problémy, pretože je to náš pôvodný druh a veríme, že to tak ostane ešte veľmi dlho a nedojde sem žiadne lekno mexické. Kedy nás ramena Malého Dunaja dostanú na takéto miesto, kde to už ďalej nejde, jedine po suši a preniesť lodku, čo však sa nám nevždy chce. A keďže je to také kratšie bočné rameno okolo Malého ostrova, rozhodli sme sa, že sa vrátime, lebo tam je už hlavný tok. Nemalo by to byť ďalej, musíme sa vrátiť iba touto cestou. Určite nezastavujte, je tu zákaz zastavenia, ale vyzerá to teda veľmi zaujímavo. Posedenie vo vode. Schody na skákanie zo stromu. Figuríny z Avataru, prosím, pekne.
nami je odbočka na Topolníky, určite si na to dávajte pozor, je to tu veľmi chytákovské, lebo môžete túto odbočku veľmi ľahko preplávať. Vzhľadom na to, že pred vami z diaľky vidíte ostrov, ktorý môžete obplávať aj doľava, aj doprava, aj keď doľava je zarastený. A potom doprava, keď idete, túto hore sa nachádza tá odbočka smerom na Topolníky. Dneska sme sa rozhodli, že prespíme v kempe, dáme sa dokopy ako ľudia. Osprchujeme sa a troška si oddychneme a hlavne doplníme potraviny, lebo už nemáme čo jesť. Inak paráda na tomto kempe jednoznačne je, že sa môžete previesť kúsok po Klátovskom ramene, ktoré je teda prírodná rezervácia. Už sme tu a vyzerá to tu veľmi pekne. Aj tá voda je taká priezračná a čistá. Normálne vidno to pádlo, ako pádluješ. Dnes sme opäť dorazili do cieľa. Kemp v Topolníkoch, kde nájdete okrem iného aj termálne kúpalisko. V týchto horúčavách však chceme viac chladiť ako zahriať. Na dnes toho máme naozaj dosť. Púť za nákupom zásob v vzdialenej obci nás odrovnala. No len pre dnes. Zajtra nás už čaká nové dobrodružstvo. Som strašne rozbitá. 5. deň dal extrémne zabrať. Všetko ma bolí. Z neustáleho pádlovania. Je to úplný masaker. Človek by ani nevedel, že splav môže byť takýto náročný. A čo by si odkázala každému, kto by chcel takýto splav podobný spraviť? Pripravte sa na to, že budete maximálne rozbití a že to není vôbec žiadna sranda. Teda je to sranda, ale není, že to je fúška. Tak by som chcela povedať. Naraz si ruky, pozeraj. Wow. Ideme spať.